Zdravím vás, dneska by som vám chcel trošku iné video predstaviť. A to síce ako sa dá využiť DPKčko, jednotka v mojom prípade. Mnoho ľudí, vzhľadom na to, že sa jedná o karambit, sú skeptickí, že sa dá využiť v praxi, respektíve v bežnom živote človeka. Nie len alebo respektíve užívateľa, ktorý sa nezaoberá bojovými umeniami. Máme tu nejaké materiály na rezanie ako koža, 2 mm, 3, 4, nejaké lano, zhruba cm hrubé, klasické, čo sa najčastejšie tu používa, kartón, nejaké mäkké dreviny, tvrdšie liesky. Takže poďme na to. Viem, že pre kartón to nebude žiadny problém. Hej. Karambit sa dobre drží aj v klasickom úchope, nielen cez oko. Ďaká dutému výbrusu zahnuté čepely reže nádherne. Skúsime ešte takto. Tri vrstvy kartónu a jak do maselka. Koža, klasická hladinica, vďaka tomu, že má ten rod zahnutý, je možné robiť aj drobnulinké veci exaktne a presne. Dá sa to aj normálnym nožom, ale týmto mi je to jednoduchšie, lebo predsa len keď máme ten hrot zahnutý, môžeme i rezáver napríklad. Hrubšiu kožu. Samozrejme, že nejaké drevo, keď treba zastruhať alebo zraziť hrany. V mojom prípade je to klasické smekové, suché. Keď treba šupiny narobiť na oheň. Alebo ešte zraziť hrany. Odvetviť. Nemá to problém. Táto lieska je v mojom prípade suchá. Hej. Vždy ho držím normálne, klasicky, hej, dá sa aj cez oko, hej, a krásne, ide s ním rezať aj tvrdé drevo.
Takže ako sme mali možnosť vidieť na pár príkladoch, predsa aj s takýmto karambitom sa dajú robiť bežné veci.